Myslím si, že ľudia sú slobodní voliť ako čokoľvek, ale nemali by zabúdať, že aký vplyv na ich život má tá voľba. Že ak si zvolia aroganciu, tak dostanú aroganciu. Prečo to robím? No, záleží mi na tom, ako sa bude vyvíjať mesto, ako sa bude vyvíjať Žilina. Ja tu žijem od narodenia, celý svoj život takmer, mám tú rodinu, s ktorou tu chcem žiť ja a chcem, aby tu platili zákony, aby tu vládol rozum, aby sa dodržiavali pravidlá. Nechcem, aby sa vrátili časy, keď sa s úplnou samozrejmosťou predával mestský majetok, keď tu vládla arogancia, keď sme sa prizerali tomu, ako sú pošľapávané základné hodnoty ľudské a do očí sa nám smial ten, ktorý ich mal chrániť.